Posledné zápasy sú najťažšie. Musíme sa skoncentrovať, musíme urobiť všetko v zápase preto, aby sme ho dotiahli do víťazného konca. Povedali sme si to pred zápasom, chceli sme sa rozlúčiť s týmto fantastickým publikom, víťazstvom, lebo túto jarnú časť sme mali veľmi úspešnú, získali sme veľa bodov a za to chcem chlapcom veľmi poďakovať za prístup, za maximálnu koncentráciu a niektoré veľmi výborné výkony ako v bránke Bohuš, Halgáš, ale všetci hráči, ktorí sa na ihrisku pohybovali, odviedli maximum. K účinkovaniu tohto ročníka v Extralige bol rôzny. Vstúpili sme do ňoho s očakávaním. Prvý zápas v Bratislave nám vyšiel, potom prišiel rád prehratých zápasov. Bol vymenený tréner. Nakoniec sme prešli v decembri na úsporný režim, niektorí sponzori odstúpili, takže bol náročný tento ročník. Ale od začiatku sme vraveli, že treba byť trpezlivý, že tie výsledky sa určite dostavia, lebo sú to skúsení hráči. A nakoniec si myslím, že tej jarnej časti sa to ukázalo, že vieme aj vyhrávať, vieme hrať dobré zápasy. Škoda, že už je záver, sme pomerne dobre rozbehnutí, ale taký je šport. Prepálili sme začiatok, jesennú časť a teraz ťažko niečo doháňať, ale ja si myslím, že je to veľký úspech Topolčianskej hádzanej. Neskončili sme posledný, hoď sa aj nevypada. Skončili sme na 6. mieste, pred začiatkom sezóny sme si vraveli 5., 6. bude úspech a si myslím, že čiastočne sa nám to podarilo. Ale o to som radšej, že sme opäť zaplnili halu, ľudia sa naučili chodiť na hádzanú a ja si myslím, že videli veľmi dobré zápasy a boli vďační, boli super a si myslím, že vždy sa nám potleskom a fandením odvďačili.